Že sme Božie deti. Amen. A my tomu nielen veríme, ale my to aj chceme žiť. A my chceme spievať Bohu, že ho chválime a že ho slavujeme. A tam, kde prichádzajú Božie deti, tam prichádza aj ten, ktorý ich miluje a prichádza Král slávy. A tak dnes chcem k vám spolu s nami, síce hriešnikmi, ale Božími deťmi, ktoré vedia, že sú milované a ktoré milujú toho jediného, najvyššieho Boha, ktorý prišiel na svet ako Ježiš Kristus. A vyznáme to. Král slávy prichádza spolu s nami. Tu na toto miesto. Až na toto miesto príde zmena. Prišlo do mnohých životov a príde ešte do viacerých. Môžete sa priznať Bohu, ktorý si zažili jeho zmenu vo svojom živote. Keď prišiel, keď ste mu dovolili, aby prišiel do vášho života. Môžete sa priznať k tomu, zdvihnúť ruku, že áno, Boh zmenil môj život. Keď som mu otvoril srdce, on zmenil môj život. To ste ešte nepoznali, ste zatiaľ nespoznali nič podstatné vo svojom živote. Iba bolesť, trápenie, bezvýchodiskovosť. On je riešenie. Spoznaj ho. Je tu, aby si ho mohol spoznať. Je tu. On, Boh, je tu. On prišiel s nami, aby si ho mohol spoznať. A prichádza teraz aj k tebe. A my to vyznávame. Prichádza Kráľ slávy, s kráľovstvom na nebesiach, celá zem, a my spolu s ňou spievame. On svojou vzácnou láskou
Vás musím prenatočiť. No i nás chceš. No. Na Boćko, ja smo šećem kunjem. Tak to žestra, ne? No, tak. Posku žeralu, posku babe. Joj, jaký si brudný tajný, ne? Ale Tam pôjdeš dať Indru pozdraviť, No, Renatu, Teru, že by prišli na návštevu. Bo my už chore ženy. jo. my už ne pójdziemy, bo to Nie. mi chore na serce, to mi już nic z nas. Ja oči a od No, toho to. cukrovka tam. Im naj prídu zdravé, naj budú aj tí,